Keď si šat tak, víš co. No, takže volám ma celé, mám 15 rokov, študujem na 8-ročnú gymnáziu, som z východu Slovenska, žijem v malej dedine a študujem odbor informatiku. Začínam sa učiť Cisco, to sú sieťové zapojenia, teraz preberáme aktuálne PHP a na rok sa budeme venovať C++. Dobře. Byl jsi už někdy Event Master, Game Master na nějakým serveru, nebo máš s tím zkušenosti už? Tak, komandy poznám, pretože som si to skúšal na nejakých serveroch, plus kamarát, čo má iba tak domáci server, tak tam som si to v pohode skúšal a tak, poznám to. Jasný. A máš tady nějaký herní chár, po kterým hraješ už dlouho, nebo nějak tak? Pod kterým tě můžu jako hrát na? Tak hrajem na Defendri asi 3 roky pod nikom Salisek. Aj prv som hral na BGčku a teraz hram na Fane asi 2 roky. Proste 2 vajpy som tu zažil. Dobře, takže teď k otázkám game příkazům a tak, no Vixen může začít. No, takže. Najskôr sa ťa spýtam takú základnú vec. Ako nemáš prístupu, dajme tomu internet, nemáš prístupu žiadny list s nejakými IDčkami, alebo čo, ako zistíš ID nejakého objektu, NPCčka alebo hocičoho? Tak .lookup a názov toho NPCčka? Alebo ako to myslíš? No podľa toho, no dajme tomu, že ideš hľadať objekt, čo tam napíšeš? .lo a ten názov toho objektu. Ale musíš... Alebo lookup. To ti nic nenajde, ale. To ti nič nenajde. Objekt, názov. Tak. A keď chceš hľadať NPCčko? Lookup NPC. Nie. Trošku inak. Sakra. Kreatúre. Tak. Dobre, ďalšia otázka. Ako by si postupoval pri chytaní hackera? Od začiatku mi povedz celý postup, ako by si postupoval, keby ti vypíše anti-hack systém, že ten a ten hackuje. Áno, takže dám si player info, pozriem si jeho latencii. Ak má nízku latencii, tak si dám invisibility, dám si .app, portnem sa na neho, modify speed, modify fly a budem ho sledovať. Keď zistím, že to je hacker, tak ban na account. Myslím, že EMK nemôžu ban na IPčku. Správne. Ďalej, ako budeš postupovať pri riešení tiketu, keď sa budeš nudiť, nebude sa ti chcieť robiť event, tak pomôžeš trošku GMK a spravíš nejaký tiket, raz, dva, tri spravíš a ako budeš postupovať pri tikete, pri ktorom bude problém napríklad v bugnutou bránou v nejakom dungeone. Tak ako prvé si dám .ticket list, to mi vyhodí tikety, potom dám ticket with a idečko a pozriem si to ticket close a vyspnem tomu hráčovi a poprípade sa portnem a nejak mu s tým pomôžem. No ale na čo nemôžeš zabudnúť, keď má hráč problém v dungeone alebo v raide? GMK a tak sa všeobecne nemôžu portovať do instancií. Ale keď to napíšeš na Skype, no, tak v tom prípade by si mohol teoreticky, tak jak som to ja robil dneska. No keď to oznámiš do GM-konfy, čo tam máme, tak v pohode potom. Aha. Dobre, ďalej, čo sa ťa spýtam, ako ohlásiš hráčom, že ideš naberať na event? Tak cez announce to je .name a medzera, ale už napíšem, naberám pre 1 versus 1, 16 ľudí, bez healerov, wisp mi invite. No, dobré. A ešte si zapnem klasika wisp na GM-ku. A jak budeš dobré. postupovat potom dál? V celém jakoby tom pořádání eventu? Tak si ich poinvujem, keď už budú všetci ready, tak dám .telegroup, no prv sa portnem do tej oblasti, kde sú eventy, .telegroup. A ten príkaz nie je nejako inak? Summon group a poviem im, že by si napríklad posadali na stoličky a pofrizujem ich.
Ještě jak říkáš to summon group, tak jak je potom vrátíš zpátky na to místo, kde byli? Sakra. Buď ich portnem nejak tým. Nechceš to dělat po jednom, portneš všechny na jednom. No, recall? Jo. Čo? Nie? Jo, v pohodě, povídej dál. No tak kliknem ho dám .recall a on ho to portne tam, kde bol naposledy, ak som ho pravda, že neportol dvakrát naraz, ako do tej zóny. Jasno. Alebo im tam dáš teleportéra, oni sa portnú sami. Nepočuť Môžem ťa, ťa Marcel. nepočúvať. Daj si ten mikrofón hlasnejšie, alebo čo, Marcel, nepočuť ťa. Ty si celý dojebaný. Dobre, čo sa ťa ďalej spýtam? Ako teraz, dajme tomu, že dobre zhodnotíme, že ťa zoberieme. Čo by si prvé spravil potom, ako by si dostal práva na účet? Tak ako klasika by som povedal hráčom, že som nové IM-ko a zrobil by som na štart nejaký event, neviem čo ako myslíš. Ale práve toto, že čo by si urobil ako prvé predstavenie, čo by si im tam všetko do toho Ja. predstavenia napísal a čo by si potom išiel robiť. Že či by si hneď dal na začiatok nejaký ťažší event, alebo by si začal s niečím ľahším, po prípade sa nejak aklimatizovať do toho prostredia, alebo čo. A ještě jakým Tak, příkazem no. by si se přihlásil? Tak do GM-ka sa hlasím klasika.gm bedzera on, potom dám buď do announce alebo .name, napíšem, že zdravím vás, som Salisek, váš Name. nový event master a teším sa na spoluprácu a spravil by som v začiatku nejaký taký ľahší event na rozcvičenie, napríklad pre 16 ľudí 1 versus 1 event, alebo ten speedrun. Mám takový dotaz. Postaví si úplně nehorázně dlouhou třeba skákačku nebo tak a teď ti to nějaký gameko smaže, to děláš. Tak myslím, že pozriem sa do logu a hodím to naspäť, alebo nejak tak. A co Nemáš když si to přístup. postavíš znova a smaží ti to znova? Jaj, ty kokso. Si ma teraz rozbil. Nahlásíš čo to ja viem. Hermanovi. No, to som Správne. pravý. Nebudeš Ja by som chcel povedať, že hledat jeho to- adresu, ale nahlásíš to mně. Proste Ja som si chcel tu jeho povedať, že adresu to najdu. nahlasím niekomu vyššiemu. Inak řečeno si Ja by som tiež vraždil, keby mi takto zrušil bludisko, ktoré som stával jeden herný deň a nejakých 12 herných hodín. Tak Počkej, myslíš vraždil tam to, by co som. jsem dneska vzal? Čo? Myslíš tam to, co jsem dneska dal? No tak to by si nezmazal za 5 minút, kamaráde. Ne, tak on to bude Myslíš, to přes posmažu nějaký... hnedka v pátek, jak budu mít noťas, jo? Kiki neserva. Tu nikto nikdy nepostavil nič tak veľké, ako ja som postavil to bludisko. Čiže ak mi to Áno. takto zmaže, budem vraždiť. Takže Vixim, že seš to ty, tak já ti ho teďka hned jdu smazat. A není to mazat, už je to smazat. No, tak další otázky. Dobre, tak počúvaj napríklad, robíš si event a Ale ty rozpráva, ja umrem. máš napríklad niekde v textúre, ideš robiť event a ako zmeníš počasie tam? Počasie, to je... To je zavádzajúce. To se dá najít. Netuším, fú, To sa dá rozmýšľam. vygoogliť. Kiki robí Zkus si to event co s Majkom. nejrychleji vygooglit, víš co? Když event Tak, se strašně spěcháš, pozriem. protože si změní počasí. Tak to zkus co nejrychleji vygooglit. A nebo se zkus zamyslet, vychází to z angličtiny. Tak niečo z weather change. No, pokračuj. Weather change. Weather. Stačí jenom v-change. Dvojité V, change a ako zistíš, ktoré počasie, ktoré písmeno? Číslo Tak. prakticky. Číslo? Sakra, toto ste ma teraz rozbili, fakt. Je ich len pár. No, myslím, že jsou jen 3, ne? Jo. Kiko, Jo, prosím sú ťa, nedrž, když mi to ozve, no nemôžem rozmýšľať. Mluvni upreč. Kiki, Co? vypni si to. Učí Ještě ti to. seklo, počkejte. User Jo. disconnected from your channel. Konečne kľud. Klid. Weather, akože, ako sa nazýva to počasie, alebo Tam máš číslo proste toho dva počasia? typy, Ne, že s tam- jedným typom to zapneš a s druhým vypneš.
Na toto si asi nespomeniem teraz. Ja som laker, že som túto otázku nemal na pohovore, lebo to by som vyhorel. Ja som túto otázku mal na pohovore. Zapni Google, makaj. No, to však Google zapnutý už je a čumím na to. V podstatě máš jenom dva druhy. Jedno je na ovládání zapnuto, vypnuto, druhý je na změnu toho počasí. Vyhledáš to. Píšeš dva čísla za sebou. Dáš ten command, tak ti tam napíše jednotka je... Radšej píš, hovno ťa počuť. User joined your channel. Když dá ten command, tak... Jednička je dash, dvojka by měla Aha, být... tu je V-change, zmena počasia. 1 je dážď, 2 sneženie, 3 písečná bouže. A 0? Ano. A 0 je vypnutý. 0 je vypnuté, to znamená, Správne. že bude pekne. No, tak dá sa povedať pravdepodobne. Mne sa zatiaľ páčiš, kámo. Čo sa ťa ešte spýtam? Čo si mal dneska na večeru? Ešte som nevečeral dneska. Pokud to nebude něco dobrýho, tak tě neberem se. Jaj, už viem, dneska pred chvíľou som jedol tresku so 6 rožkami. No, to je... Tak to mančo. bohužel ti asi jako nemůžeme vzít. To nic, jako, to mě fakt Herman nechutná. Prestaň. Tak Veď ho škoda. zdeptáš. Dosť, že som v Ne, tak stresi třeba celý ještě deň. takhle. Chci supportit, ale nemáš item, jak to uděláš? Čo, chcem suptiť, ale čo nemám, či čo? Kiki! Chceš supportit, ale nemáš ADD item, tak jak to uděláš? User Jak to disconnected from your channel. Jak to urobím? Keď som supportiť, tak popýtam niekoho z vás, aby mi to supportol. No, alebo Špatně, tak. špatná odpověď. My Cez nesupportíme, že ano? cez dungeon To je alebo také- cez objekt. To je také zavadce v podstate, keď sa ma tak spýtate. Tak máš prostě říct, supportním nazdar. No, první máte ještě někdo nějaký otázky nebo tak? Já se zamyslím. Les sa nám vie supportiť, dobre, on by ťa to User naučil, joined to je your už iné. channel. Supporte ani také veci nepotrebujem, vždy som bol poctivák, ani raz v živote som mal emu hack a to som rozdrbal celý server, keď som hral 2 dní volko. Fajn, ještě ti dám takovou... Ja som hackoval na Outrun na skákačkách, dobre mi je. Ještě ti dám takovou jednu svinskou otázku. Máš před sebou nějaký NPCčko a chceš ho ovládat, jak to uděláš? Sakra, ja ti to hneď zistím. To je toto. Toto. Pizdy. Ne, bodka To není ono, to je, no. poses, nejak takto. Mhm. S 2 S. Dobre. A potom je dis, alebo dismiss. Normálně Dobre, na ně tak- klikneš. Napríklad, počkaj Čo? takto. V pohodě, nic. Spavneš si NPCčko a chceš proste mať jeho morf, jak ho zistíš? Tak si dám bod npc info, pozriem si na entry a dám bodka morph a to už napíšem tamto entry. A keď chceš ísť, a keď sa chceš napríklad tak pekne premeniť na niečo, napríklad na Lorda Marogára, tak ako postupuješ pri tom? A keď nemám kde prístup, že sa k nemu nemôžem nejak dostať? No, Alebo- prakticky tak nie, dajme tomu, že ho máš po ruke. Tak bodka npc info, nie? No ale ktoré tank z toho, lebo tam je toho dosť. Tam je toho strašne veľa, musíš, Aha. povedz mi presne ako, kým až ty nebudeš vyzerať ako ten Lord, čo budeš musieť robiť preto. Ešte budú si dať bodka modify scale. No dobré, ale ja potrebujem od teba počuť, ako, dobre, stojíš pred Lordom, dáš na ňo NPC info. Čo budeš robiť ďalej? Áno. Jinak řečeno, vyběhne ti tam spousta informací, tak jakou tu informaci, jak se jmenuje, použiješ na to, aby si se morfnul. Příkaz, Ktorú- přes který si můžeš. A příkaz. Bod morph alebo bodka modmorph podľa revízie a tam si zistím idečko alebo entry. Teraz si neviem z hlavy to vysypať. Je to display ID. Display ID? Totno. No a potom, aký ten príkaz použiješ, aby si tak vyzeral ty? To už říkal. Bodka morph, medzera, Jo, to jo, display jo. ID. Jo. A jak A pak když se zrušíš to ten chce... morf? Přesně. Bodka demorph. Dobre, Tak co třeba ještě? ja sa ťa ešte spýtam. Berieš, dajme tomu 12 ľudí na otázkový event,
budeš im dávať rôzne otázky, je úplne jedno aké, hej, teraz toto neriešme, ale ako budeš postupovať, keď tam budeš mať jedného človeka, ktorý na tvoje otázky stále bude odpovedať kraviny a proste bude sa ťa pýtať, bude ti odpovedať na tvoje otázky v oblasti a ako budeš pristupovať k takémuto človeku? Budem ho ignorovať, či? Alebo mu dám mute? No, zober si, že ho máš na evente, máš ho portnutého pri sebe s ďalšími 11 hráčmi. Odportnem ho. No, to je najlepšie, čo môže spraviť, mne sa to stalo akurát včera, odportoval som z 12, 5 a bol pokoj. Ještě taková jedna věc, když jsme byli u těch lookupů, tak když nebudeš chtít použít tu ten příkaz a budeš mít prostě, že víš, že třeba 50 metrů od tebe daleko je nějaký item, tak jak si to zjistíš? Všechny ty IDčka těch věcí v 50 metrech. To je lookup. Ne. Není to lookup. User disconnected from your channel. Medzeru a tie yardy, podľa toho, koľko yardov je to odo mňa, ak to viem na spamäť. Ano, takže dáš Gobnir a 50. Jo. User joined your channel. Kto tu furt behá hore dole? Už som totálne vystresovaný. No však teraz ticho, nepíšte tam nič na chvíľku. Ptali ste sa teď na niečo, tak? No, Ja mám Poď mi ešte ešte celý postup, abych si zabanoval hráča, ale akože nemyslím teraz, že sa apneš na noho a tak, ale proste, že dáš, že čo napíšeš, keď to pôjdeš banovať. Ten příkaz. No, komand. Ako mám to hodiť do toho? Ne, řekni to. Chatu? Ne, normálne Tak, to môžeš povedať. Ban na Bodka. DC. Napríklad ideš mu dávať sperma na IPčko. Perma na IP nemůže, ban a co, account, řekni. Tak account. Tak zistím si jeho meno accountu, dám Ako? bodka ban, tak p-info. Ako si to zistíš, to Dobre. meno accountu? P-info. Dobre. Dám botan medzera jeho meno toho accountu a čas -1 je ten perma a potom už je to tam asi podľa minút. Nie. Áno, s tým perma máš pravdu, ale keď chcem dať ban niekomu na 1 deň, 13 hodín a 50 minút, ako to spravím? Tak si přepočítaš na minutu. Nie. No tak to bolo hore. Normálne zapisuješ ako dátum. 1D 15 H33 ma. Hej. Ja Ja som To sa ešte nikdy to zeptal, používaš nejak... nezapisuj. neviem, lebo nikdy som fakt ako tak moc nebanoval, keďže na tom serveri moc hráčov nehralo, ja som si tam Jasné, tie jasné. príkazy, ja som iba jeden toho v podstate. Jasno, chápem. Dobre, tak ja už asi nemám žiadne otázky a mne sa tento Ja chlapík si chcem páči. zeptat, jestli používaš nějak don na Gamechar, ako kdyby, na výpomoc. Myslíš ten Trinity Helper alebo niečo také? Trinity admin. Trinity admin? Tak nepoužívam to, ale radilo mi to za pár ľudí, ak by som sa EM-kom stal a jednoznačne by som sa s týmto chcel naučiť, Počuj, že to dosť zľahčuje. není to ťažké, ja som z toho prístupu dal len pred 2 mesiacami, to som bol GM-kou už prakticky dosť dlho a tiež som nechcel to a potom som zistil, že nemusím ako debil na každý objekt, ktorý spavnem písať GoPtouch a zisťovací GUIDčko, proste všetko tam vieš zrýchlene mazať, tikety sú prehľadnejšie, skopírovať tikety, keď si to budeš chcieť sa smiať Dáme z toho. smoču. Čiže to je najlepší add-on pre GMK Trinity admin, ja ti to potom, kebyže sa dohodneme, že ťa zoberieme, tak ti to pošlem, keď to je, lebo ťažko A ešte sa chcem zeptat- to zháňa na internete. Ještě se chci zeptat, jestli existuje nějaký addon na invnování hráčů. Jestli teda znáš nějaký addon. Aby ti to addon. nainvnovalo vlastně za teba, aby si furt nemusel klikat. Tam, fakt, tento addon som nikdy nepoužil, ale viem, že napríklad addon, kde si nastavíš, že ti niekto napíše prasa a proste mu to hodí auto-invite. To je presne on, Jo. to je presne No, on. to je auto-inviter. Raid inviter, ne? No, raid inviter. Ono toho je víc, že jo. To je jedno, no. No tak máte ještě někdo nějak tazí? Jak si Ja- počítače. Čakaj, ja sa ho ešte dačo spýtam. Ale neviem čo, čakaj. Ještě třeba máš s ním málo času a potřebuješ udělat rychle bludiště. Jakou lokaci nebo dunk na to vybereš. Hajzle, to je moje otázka. Bludisko sa rýchlo robiť nedá.
Dá se. V podstatě, hele, chceš dělat to bludiště a nebudeš dávat žádný jediný item. Kde to uděláš? Kde to urobím? Takovou pěknou lokaci si, kde je hodně ulíček, nebo tak. Může být tady dung. Toto... ten... Viem, že to je v Tanrise, ale či to je Zulfarak, alebo... sakra, neviem, jak sa to volá. Vím, co myslíš, možná ještě by byl jeden lepší, máš to vedle Stormwindu v té oblasti. Myslíš Toky? Alebo... Čo? Alebo... Trochu vedľa. Jak máš Westfall, tak tam je takový dung. Jo. Dungové sa. To přesně Tak toto musím listovať v pamäti riadne. Já bych to taky neviděl. Tam, kde je šéf Edwin One Chief a ten Dungeon bol obnovený pre Kata. Kata som nehral, tak. Škoda. Tak to nevadí, ono je to stejně poměrně těžký. Pripojte sa takto na Alonsus, hrám tam na Afiku sám. Brátom. Počkaj, dám ti ešte ja takú jednu otázku. Dead Mind, boha. myslíš? Dead Minds, jo. Jo. Ale ešte lepšie No, tak Black otázky. BlackRock. Aj tam je to Počuj. celkom dobré. Salisek, postaví si Áno. napríklad event, že napríklad neviem, nejaký speedrun 3 alebo niečo nové a budeš tam chcieť uložiť port, ako ho tam pridáš. Proste custom port, aby sa nám dal portnúť. Aby sa tam dalo portnúť? No, Ako ty, aby si vlastný ty, aby port sa tam... spraviť. Aha, aby som sa ja tam mohol portnúť, že si to uložím do portu, hej. Presne Áno. to. .tele add si to dám napríklad ako skakačka 3 a keď dám .tele skakačka 3, tak ma to tam portne. A ako to vymažeš? .tele del a to meno, skakačka 3 napríklad. Pekne, to sa mi ľúbi. Tak já myslím, že řekl prakticky všechno, co jsme chtěli. Jako. No tak určite. Nepohorel na ničom. Neviem, ale skoro som si ho vytrhal. A ja som však. napríklad vôbec nebol nervózny. Mne vyzváňal mobil popri tom, ak som robil event. Do Či ak toho sa som mal dostaneš, to problém. máš ako... To len zo začiatku to budeš mať také a potom ako pohodička. Počúvaj, a hlavne čo ti ja dám jednu veľkú radu. Kebyže sa ti podarí stať GM-kom. Hoci kto bude písať, musíš to ignorovať a nebanovať to, ani keby ťa niekto uráža. Ja som si tým prešiel a ver tomu, že takýchto ľudí, ktorí ti budú len hľadať chyby a budú sa ťa snažiť zasadiť, budú sa ťa snažiť nejako zlikvidovať. Ser na to, že to ignoruj, nemutuj to, nebanuj to, nedávaj si to do ignoru. Úplne to ty v hlave ignoruj, lebo takíto ľudia ti dokážu veľmi veľké nepríjemnosti spraviť na reálne. Maximálne oni- si vynadávajú do game confy a pôjde. No lebo oni proste to sú hejteri, ktorí ti, keď tam nastúpiš a napíšeš si nové EM-ko alebo GM-ko, to je už jedno, tak proste heaven or budú hell. mať, budú mať nervy, že si tam ty a že tam nemohli dojsť oni, lebo oni si písali prihlášky a ich nezobrali, takže to úplne ignorujú, kašli na Alebo to. Heaven or Hell. Yes. Ja ti to tak robím, že ja som od povahy totálny flegmatik, takže mňa takéto veci vôbec Veď počujem, či hlas si nezaujímajú. taký ako ja. Ale chápeš, zase pozri, ani mňa to nesralo Heaven or Hell, sem Heaven or Hell tam, hej, ako počúval som to každý deň, teraz sa to už, chvala Bohu, Kristu okľudnilo, ja som na to nieraz podával oficiálne vyjadrenia, hej, bola to chyba, ktorú som spravil, ja som z toho vedomý, bolo to dávno, ale niektorí dementi to doteraz nechápu, ako, hovorím ti jednu vec, snaž sa to ignorovať a úplne to musíš ignorovať, lebo naozaj, to je naplešivec z tohoto, chápeš, blázinec a oni hocičo si budú hľadať, hocičo, aby ťa nejako zdeptali, aby ťa zosadili, spraviť jednu malú chybu, budú to reportovať vyššie. O to No ide, že prekliky. Hoci toto- čo úplne, oni si každú blbosť budú všímať. Lebo proste tuto to není tak na tomto serveri, jak na ostatných niektorých, že Tu je napríklad... samý debil. Presne, tu sú Povedz to, proste Robo. 17-roční chlapci, 19-roční, ktoré si o sebe chcú dokázať dosť veľa, proste. Tí Prídem tam, mladší, rozviem mu hubu a bude ticho. no tí mladší Ten budú mať zase rešpekt nikoho pre nemôže tebou. mať. Ale akože tí Hrám už starší... tu 3 roky, že poznám to tu fakt. Niektorí ľudia sú rozumní, ale fakt sú tu aj Ne, takí pokud tě prostě individuá, někdo ktorým nespecifikovat, nevysvetlíš. tak prostě S rozumnými proste ľuďmi sa napíše. teraz rozprávaš na TS-ku, kámo. Jediní rozumní ľudia na tomto reálne. Ešte v guilde máme rozumných ľudí. No tak... No. ne, to si Prosím myslíš, tě, to koho v vůbec. guildě máme rozumnýho?
V jakej si to gilde? Downtime. Jo, tak to je pekná gilda, to chválim, tam som bol aj ja pred Vipom. Tu guildu práve von. Ja si ťa pamätám, ja už som tam rok aj 2 mesiace cca. Ja som tam hrával s druidom, Feralom. Inak počúvajte, Autidex. mením Jo, jo. šamana, prečítam vám makro. Nemusíš, ale môžem to vymeniť za môjho vára ze Shadow Ageu, nechceš? Serem ti, ja chcem Ordnov. No to- Vixty, už jsem si toho všimnul, že to měníš, hele. Hej, o tom by už celý server. Myslím si, že dneska jsem tak 3 hodiny seděl vedle tebe. No jo, Ale tak ale iste. tento Marvin, on je jak debil, tak včera mi povedal, že dneska meníme na 100%, píše mu a on počkaj, on nemohol včera vymeniť, on na 100% ide meniť dneska, pritom včera mal čas. Ak mi toto takto vysvetlí, akú malo toto logiku, čo on mne rozprával včera, tak ja ho obmením mojím Death Knightom 35 tier 10 s Quill Delárkou. Tak fajn, hele, odměňuj mě. Čekám na lepší nabídku. Hovno čakal, bo on povedal, že na 100% ide meniť zajtra so mnou. Taky povídám x, že na 100% měním a pak to dám někomu jinému. Bejvám. On je čudný. Ale myslím, že pokud nemáte doty, tak to pohovor můžeme už ukončit. User disconnected A from čo your sa stalo channel. Dynamenu? Jo, ten mě taky psal, že chtějí na past. Kiki! Jo, Pěkný počkej, to. prosím nějak to. Já jsem se jí hla... User disconnected from your channel. Já jsem chtěl, Žena za zamutovat. počítačom. Ak inak to Včera si sa nám to popísať. tiež na TS-ku. My po nej hukali, že Kiki, my ťa kikneme z toho TS-ka, ani nevieme, či to pôjde, ale ťa stade dostaneme, keď to neprestaneš robiť ako. Dobre, tak kedy mu podáme nejaké to oficiálne vyhlásenie? Hneď teraz, alebo... Tak Ať jsou ještě zjistíme nějaký za jiný Tak přihlášky? jako ještě mám pár lidí na pohovor, takže ještě potrápím pár lidí. Ještě tady mám jednoho. Co A třeba já- zasněm. A Tak vyskoušíme toho ja mu budem druhýho. dávať ďalšie otázky. Tak ho Dobre, zatiaľ tak invitni. Tak ďakujeme teda a Ďakujem ti veľmi určite ti pekne. dáme vedieť. Jo, jo. Dobre, Tak- dobre. Tak Majte sa sa. lísť. Máš celkem velkou šanci spost dostat, takže v pohodě. Máš, drž Nemusíš se sa. nervovat. Hlavne kľud, zostal kľudný. Jasné? Kľud. Kľud. Takže môžem ísť na Guildrate aj teraz už. Jasné, Môžeš spokojne chodiť, Hele, niečo, sorry, budeme povídej. ťa informovať. Když tak mi omluv, prosím tě, že tady ještě Dobře. musím potrápit pár lidí. Mně se tam totiž hrozně nechce. No, v pohode. V pohode. Dobre, maj sa. Majte Tak sa. veľa zdaru na Guild Raide. Presne Na tak, čauko. Dík moc, čaute. Čus.